Pri odhaľovaní ťažieb vo vzácnych starých lesoch, chránených územiach čelíme jednému problému. My samozrejme nemôžeme na každom mieste fyzicky byť a čakať, kým sa tam spustia motorové píly. A na vyriešenie tohto problému sme zainvestovali do vývoja zariadenia, ktoré nám bude detekovať zvuk motorovej píly v lese a okamžite nám oznámi, že v tomto lese sa začalo píliť. My dostaneme správu a už hneď môžeme zakročiť a podniknúť aktivity, ktoré môžu viesť až k zastaveniu takejto ťažby. Zariadenie má dokonca tú výhodu, že funguje nielen v miestach, kde je mobilný signál, ale dokážeme ho umiestniť aj do dolín, ktoré sú nedostupné, a to sú práve tie časti, kde sa nachádzajú aj často staré a vzácne lesy. A zariadenie vie fungovať v podstate aj v miestach mimo mobilného signálu. Nasadenie tohto zariadenia na detekciu motorovej píly nám nerieši hneď celý problém. Musí dôjsť k jeho nasadeniu do veľa dolín a takisto jeho dlhodobej obsluhe a potom musíme vedieť urobiť všetky tie administratívne aj právne kroky, ktoré povedú k zastaveniu tých problematických ťažieb. Chcem vás preto veľmi pekne poprosiť o pravidelnú podporu, lebo len tak vieme dlhodobo a stabilne chrániť naše vzácne lesy.